Ktorá značka sonaru je najlepšia? Ľudia neustále porovnávajú značky, takže ktorá je najlepšia? Všetky značky majú svoje nejaké technológie, ktoré sú určite skvelé. Lowrance bol prvý, ktorý, krásna ryba pod nami práve. Lowrance bol prvý, ktorý prišiel na trh so sonarom pre športový rybolov, sonarom, ktorý bol dostupný bežnej rybárskej komunite. Bolo to v roku 1957 a od tej doby v podstate technológia dopredu. Čo sa týka kvality snímania, zobrazovania, ja si myslím, Lowrance je špička a to vidíme práve tohoto modelu Eagle 9, super špičková obrazovka, krásne viditeľné, na priamom slnku, rýchle, intuitívne ovládanie, zobrazenie, live snímania, krásna ryba, live snímanie a klasické snímanie, downscan spolu v jednej sonde a v balení priamo s obrazovkou so sonarom za dostupnú cenu, tak takéto niečo na to napríklad nie je. Môj výber jasný a samozrejme záleží na užívateľoch, ako to vidia, ale ja si myslím, že v tomto prípade napríklad nie je na čím rozmýšľať.